Takže čus lidi, dneska se zahráme Garry's Mod. Co jsem to robiť, že nás to bude naháňať Roxanne a Chica. Alebo by sme mohli dať, že nás bude naháňať. Prostě uvidíme. Co jsem povedať, dajte ten odber a like. Lebo fakt. A chcem dodať. Nechcem, aby vás moja tvorba bavila. Napište do komentárov, ja vám to osrdíčkujem a môžeme doriť. No takže dáme si tu Chiku a Roxy, lebo oni sú aj dosť rýchle, takže to bude sranda. No. Kde ju máme? Kde tu máme? Kde tu máme? Som blázon. Dobre. Dobre. Hey, please, got more. Can I spawn, Chica? No, nevynikla som. No momentálne tu mám trošku problémy. Neviem. Neviem, čo sa deje. Takže neviem, čo sa stane, lebo nefunguje mi to, je to zblázené. Ale neviem, čo všetko. No. Funguj. Ještě no takto. Ja som vážne tak blbý. Ja som to mohol takto robiť. Dobre. Takže tieto dve nás to budú naháňať. Sú to nikdo mňa. Bude toto video trošku dlhšie. Dobre, ideme na to. A som postranej. My zomreme hneď. Nezomreme hneď. Má toto zakempený. Keď to prejde, ja sa pozriem. Ako fakt ľudia, ja som po kakaní. Kdy vole, vydám trošku pravidelné videá, čo sa mi ľúbi. Ty vole, dneska idem tretí deň vydať to video, toto a daj na tom. Určite budete čakať nejaké unboxingy, poviem vám, odhalím sa. Lebo neviem, musím sa odhaliť, ale jednou podmienkou musíte tu dať 10 lajkov, takže je to na vás. Mňa myklo. No ja som sa počula, jak šprintuje niekto. Ja som sa počula, jak šprintovala, proste ja som sa posral, že odkiaľ. A tam za mňou proste tá Chica. You my fancy candy. Candy. Vypadni. Ťa šotnem. Strašne nás rýchle. Môžu ísť do vodičky. Šprintuj! Martin, šprintuj. Ujo! To na nich môže zaberá. To Roxy je brutál. Môžem ich snajpnúť? Nemôžem. Dobre.
Bežíme. To som... Proszę. A teraz čo s vami? Tlieskam helikopter, alebo že... Poviem vám, že títo mi nefungujú, jo. Kloní mám niečo takéto. Nefungujú mi. Namiesto toho to vždycky robí strach, takže nechápu, čo to preboha je. Daj. Shut the fuck up! Monte, neskáč! Ale ani to nefunguje rádio. Dostoj, chápete to. Jo. Freddy Fazbear. Negličuj sa mi. The blob. Aha. Blob. Oh shit. Oh, hej! Čo to je? Squid Game. Máme Squid Game Guardi z výšku. To je mačne. Dobre, neviem čo to je. Toto video bude trošku nudné. Asi pre všetkých. Ale dáme poslednú vojnu. Alebo takto dáme toto video. Dobre, dáme napríklad vojna. OK. Dáme... OK. Ja neviem, ja som postižený. Mám to video fakt na hovno. Neviem. Dobre, máme TV mana. Ale máme takých... Máme starých titónov a dáme staré skibritolety. Mám keď zomre, tak dáme mu ešte potom s tými speakermi. Dobre, nie je to tak. I tam kamera mám dolu. Teraz dáme 3 nejaké veľké spirituality zo starej epizódy. To bude... A kto dáme ešte, to je neviem. Toto. To je zvedavý. Poďme vyhrať skvělý ja si myslím. To je takto. Dobre, daj. Vyhrám. Bod pred ténou. Dáme trošku. Toto sa nedostane. Žeroj. Žarobil to Rik. Dobre, dáme... Dobre. Ty vole, napíname si.
som hovorila. Počkaj, vračila? Dobre. Dobre, toto bolo pre toto video všetko.